Počkajte chat. Olivere, roztrhej to! Znič to! Poriadne to roztrhej, ale poriadne im dej! Dobrý, dobrý, dobrý. A máš bacha, jo, kámo, máš tam Urzu Enčku, bacha na to. Bacha na to, bráško, jo, ja viem, že tam ideš ako rozsekať každú linku. Tuto Primal Beast, nasraný, čo tam hľadáš? Ale jemu niekto leze pod stôl Maurinovi, no tak jasne, no tak už vieme, čo Maurinovi pomáha ku gameplayu, už nám to samozrejme na kamere teda úplne neukážu, ale dobrý. Tam je nájdený aj Skitter ešte vzadu. Toto je celá trojica, pekné zahodené rovno do toho Rolling Thunderu. Oliver zatiaľ nemôže hodiť absolútne nič, konečne ten Rapture mohol vyhodiť, odíde od Niuáša. Prečo tu je slovenská krásna sila vidieť. Ale podľa mňa Marcelku relaxuje chat, ako s tými štyrmi bracerami. Jo, s tým Urzom teda nemal problém vôbec. Tentokrát si Maurin ešte dokonca bránou instantne prerotoval, aby tam Wyovi išiel niečo ukázať. Overprotective Wispy chvíľku pomáhali, ale títo dvaja tučňáci rozšliapli jak malú pambi tevku. Maurin, vyzerá, že ho ale PYW pôjde nachystať, Tosíček nakoniec bude na mieste, ten Nuke ale ani trafený nebol, Amar tam príde akurát jednoducho dozadu, Stampede a tu príde, takže kluci nemajú ako odísť a Oliver sa príde do tohoto celého, sa budeme napojiť ešte tiež, chce tam nájsť toho Panga na nejaký poriadny Rupture play, a ako je z toho ani kluci očividne nebudú potrebovať, zase zobrali Echo, zase zobrali tú Enčku. Vyzerá, že ale s tým Smokom tam Falconi ešte chcú ísť niečo nájsť, LGD sú tu ready na tom high grounde, ten Smoke si dali rovno, ale Maurin už tam našiel rovno double stun. Echo si nezabnúť, ale predsa len to BKB, ten Pulverize ešte na cooldowne úplne nie. Stampede je tu, ale nachystaná otočka príde práve do PYW znova. Pekný toast tomu, môže Shiro práve fokusovať Skittera, má na to čas. No, pekná forska Skitterovi pomôže odísť preč. A teraz to kajtovanie môže začať, Maurin sa ale odtiaľ nedostane, takisto LGD. Na toto boli pripravení lepšie, PYW ešte nachystá minimálne kryta k tomu a Sneaking tam padne takisto. Dokonalý toast k tomu, 3 killy pre tým LGD na Falconi. Dostávajú faciáš. Sú schopní teraz možno nájsť aj engage, PYW skočí rovno na toho Fénixa, samotného Ruptura hodená práve na toho Tonska, tam bude môcť Supernovu ešte vyhodiť tým pádom dozadu, Niu až dostane práve ten engage od Maurina. O, Shiro musí popovať tentokrát to defenzívne BKB, ale Niu nedostal úplne tú Rupturu, ten môže rovno rolovať dozadu, Shiro pôjde skúsiť práve ten tankiness Kentana, aby sa Blade tam nachystá tiež, Shiro zatiaľ ale nemôže mlátiť, ďalší Houston je tam, teraz môže Oliver konečne mlátiť, ustáli celý ten prvotný timing, žiadny ďalší defense tam neho stáva LGD, strácajú na Urzovi minimálne ten prvý životný uvaž, už tam predsa nebude rolovať niekde a vyzerá, že ho podupe Maurin. O, už sa vracajú kluci rovno k Shirovej, už tu je pripravený stun, už tu je pripravený double stun, Silent Skitter s megakillom a LGD kľudne. Ale medzi tým LGD sa snažia len vyhnúť nevyhnutnému, len vyhnúť tomu, aby napísali tie dve písmená, už sú ale tam, pred 40. minútou je dobojované. Team Falcon zbere game 1 proti týmu LGD Gaming. Sme veľmi radi, že nás Amar vzdelal nejakým tým použiteľným agarimom, predsa len na nejakom tom tučnom Kentánovi z montarže. Snažil sa byť ten najtučnejší a aj sa mu to teda dosť intenzívne darilo. Oh god. Čo to tu pripravili Falconi? Čet, ideme sa pozrieť na offlaneového Slarka. No, ešte tie žalúde sa tam budú nepríjemne teraz ešte odrážať. PYW tam rozdal toho damage viac než dosť, Stun tam prišiel na cooldown a oh, Veverička zobere double, Olivera tam skúsili ešte snajpnúť, ojojojojoj. Zúaj, keď sa tam na mid blížia väža, pomaly ale isto padá, Echo spôjde skúsiť Maurina, trafil ho dobre, celé to kombo tam príde a vôbec šanca neexistuje, aby Maurin mohol teda toto celé prežiť, ten Magnetize tam, ale predsa len od Echoza ešte bude pokračovať, ten tam má dokonca ešte hasty. I supporti tam pre ňo môžu byť celku free kill, ak to takto bude pokračovať, Sneaking tam síce bude mať ešte tú supernovu, ten to môže ešte celé zdržať, pôjde to aj skúsiť, tam sa ale otočí celý tým LGD, Sneaking padá, kryt, padne spolu s ním, tri veľké killy. No uvidíme, či Amar si tu bude schopný niečo vytradovať, nakoniec sa zbaví akurát jednoho, Oliver tu takisto pôjde YOLO do všetkých a pôjde ich tu vyčistiť. Amar spolu so Skitterom, táto dvojka, aj keď im tam padli kamarádi, pôjdu toto vyčistiť možno úplne celé, a nemá PYW cooldowny na nič, a nebude mať Amar síce z toho žiadny veľký stečík, ale aj tak z toho, čo vyzeralo ako pre LGD, dokonalý, tučný, pekný fight, tri killy. Dvoch supportov a Maurina, aj tak si z toho Skitter a offlaneový Slark menom Amar the Fucker zobral nejaké tie rybie poriadne killy.
No a Neuáš, aj keď sa teda konečne za 300 dostane možno k tomu Aganemu, už mu to chlapci možno pôjdu spomaliť ešte k tomu, Oliver pekne zastavený akurát Echozom, ale dokonalá kúky odkryta. A nakonec Skytera ešte vychytajú, dokonca aj v tom Silenci, bohužiaľ, ale chlapci nemajú dosť damage, bohužiaľ. Oliver Lepko je dostučný chrobák, aby to teda celé jednoducho ustál, Magnetize tam trošku bude Falconovcov štípať, už sa postarali aj o ten Vision. No a Amar sa príde teraz ešte zúčastniť akurát konca tohoto celého, príde tam akurát po Echo za pekne mu vyblokoval akurát ten Rowlin. Monster kill už to bude pre Olivera Lepka a po 17. minúte jedna jasná správa za druhou. Tam nejde nič, tam Neuáš a dokonca ide ešte Amar vyhantiť, no jasne, to je ako easy solo kill. Myslím, že Neuáš ako nepôjde z tejto ako situácie nikde. Ideálne, keď tam akoby jeho teammate fightia, tak on si tam môže hantiť po mape, Shiro sa tam očividne teraz tým backupom pôjde aj pozrieť do toho fightu, skúsi tam teda dať nejaký damage, ale Maureen asi tak 18 sekúnd do neho Shiro mlátil a no, dal mu asi tak za polovičku, no, ten damage tam teda akoby trochu chýba, a medzi po 25. minúte Amaru sa teda po tom vrchnom pick-offe rovno môže vrátiť naspäť, Han bude rovno pokračovať, pretože tam bude Echo akurát nachystaný, Amar tam ale prichádza akurát dozadu na Shira, Gleip Nirocky teda pripraví rovno celú tú dvojicu, Kuki tentokrát síce netrafená, ale aj tak Amar môže pokračovať, tam nemá teraz cooldowny na nič, ale oho, tam dostal forsku, ak sa nemýlim od Kryta, alebo od koho to bolo, nakoniec bude teda A-OK, Falconovci ale chcú divovať pomaly fontánu, tí sa chcú baviť do tou dvojkou. A Skytér už sa tej zrsky zbavil. Do supernovy sa snažia chlapci niečo urobiť. Oliver ale bude udržaný pri živote a GG call je tam. Finally, táto devastácia, toto znásilnenie análneho typu, ako by som to nazval, je za nami. Team Falcons jednoducho poskytli teda klistýr zdarma týmu LGD Gaming. No a Xiao 8, ten nebude musieť takéto bonusové expenses teda vymýšľať. Chlapci majú čisté čreva, 100% po tejto jednej sérii dostali absolútny náklad do týmu Falcons.